Skrytá vada. Odborné vysvetlenie. Skrytá vada je technický alebo právny nedostatok veci, čiže u nás vozidlo, ktorý existoval už v čase predaja alebo odovzdania, ale nebol pri bežnej primeranej kontrole zjavný a kupujúci o ňom nevedel. Ide teda o vadu, ktorá nie je viditeľná pri bežnej obhliadke, neprejaví sa okamžite a bola prítomná už v čase kúpy, aj keď sa prejaví neskôr. Typické príklady pri autách. Opotrebovaný motor alebo prevodovka maskovaná aditívami, manipulácia s kilometrami, zlé vykonané opravy, zakryté kozmeticky, korózia alebo poškodenie skryté pod lakom alebo dielmi, elektronické chyby, ktoré sa prejavia až po čase. Dôležitý technický princíp. Pri skrytej vade nejde o to, kedy sa prejavila, ale či už existovala v momente predaja a nebola zistiteľná bežnou kontrolou. Z pohľadu praxe skrytá vada často znamená nesprávnu alebo neúplnú diagnostiku pred predajom, zámerné zatajenie technického stavu alebo neodborný zásah, ktorý sa prejaví až neskôr.